To, že ste dnes tu, viedla vás tu cesta. A nielen cesta z domu na tento kopec, kde stojí tento chrám. Tá cesta je dlhšia, bola zložitejšia. Pán Boh zoslal dvoch ľudí, ktorí sa k sebe trafili, nakoľko jeden je umelec, druhý je umelec, rozumejú si. Ja som nikdy nepochyboval o tom, či sa oni ľúbia. Hej, to je u nich veľmi pekne barateľné. Bola vytúženým dieťaťom. Je to pre mňa taký anjel s dobrým srdiečkom. Je výnimočná, nadaná. Sice je odo mňa o 2,5 roka staršia, ale odjak živa ju proste beriem ako moju malú sestru. Máme vlastne stále non-stop, jedna pre druhú. Chcem mi to plakať? V živote by som ju nevymenila za nič iné. Aj keď ma ako pokrát vytáča strašne. Matúš je... To sa ťažko opisuje. On je strašne dobrý, strašne zlatý a strašne rozumný človek, ale... To mi neverím stále. No, spoznali sme sa... V krčme. Nie. Volá sa to Umelka. Na oslave jednej našej spoločnej známej. A keď už sa oslava skončila, tak som bol mu odprevadiť až ku mostu SMP. Tak som sa že vraj dobre zapísal mi potom, čo som povedala. Dobre, on ma nesmie vidieť. To je krásne. Matúš je hrozne dobrý človek, hrozne rozumný človek, s hrozne veľkým srdiečkom, ktoré je ťažko dať najavo. Proste prejav jeho emócií je veľmi špecifický. Inteligentný buran by som povedala. Niečo na ten štýl. On má takú svoju škrupinku a málo kto sa dostane pod tú škrupinku, že vlastne hneď vidí, že aký Matúš naozaj je. No ja som to hneď videla. Ja som videla, že Matúš je strašne dobrá osoba a vedela som, že vždy, keď hoci čo budem potrebovať, tak tu bude pre mňa a to si na ňom vlastne cením aj doteraz. Ema je dobrosrdečná, snaží sa každému pomôcť. Keď sa usmeja, tá energia, tá radosť, ktorá jej srší z očí, zároveň je to strašný živel. Všetko by chcela a všetkému sa venovať. Takže tá kombinácia tej takej trošku šalenosti s tou dobrosrdečnosťou, tak to je Ema. A teraz to dievčatko mi stálo pri tom oltári. Tam som cítila len proste také šťastie, keď je ona šťastná. A ja som na ňu veľmi hrdá. A budem vždy pri nej stáť, nech sa deje čokoľvek. Ja ju milujem a vždy budem. A vlastne je pre mňa všetkým. Asi už nebudem pokračovať. Jaká si pekná. Mrzí ma to, že som si moc neužil. Do 3 rokov som sa aj tak venoval, že asi možno nikto, ale potom už prišla Sárka, začali sme stavať dom a ja už som nemal kedy sa jej venovať. Od 14 rokov odišla do Blavy a ja som si ju neužil. Dobre, tu mám takú servítku.
Dobre, pohode. Postupne sa to vyvíjalo, oni vlastne aj tým, že boli hudobníci a stretávali sa na všelijakých tých koncertoch a nejakých konkurzoch a takto, tak sa v podstate dali dokopy a akože úžas. Ona je, čo sa týka hudobnej stránky, veľmi šikovná, aj nadaná. My sme mali vlastne na vysokej škole vedľa seba triedy. No tak áno, počuli sme sa cez dvere. Každú sme sa navštevovali vďaka tomu a bolo to milé. Lebo tú triedu sme mohli mať hoci kde a zrovna proste sme mali vedľa seba. No a ďalej to malo takú veľkú pauzu. Koľko, 2-3 roky sme sa nejak míňali, potom som išiel na jedno hranie do Čiech a som sa zmienil, teda jak sme si písali, že idem, tak Ema, že tak to si ma mohol zobrať domov. A ja že reku, však dobre, no zajtra idem naspäť a tak ja ťa zoberiem. Tak som ju nabral a proste tá cesta strašne dobre ubiehala. To bolo také super, lebo my po tých všetkých rokoch sme boli prvýkrát vlastne spolu sami a my sme sa tak rozprávali proste, to bolo ako dlhoroční priatelia, ktorí do seba zapárali. Vlastne tam sme sa tak celkom splížili zase a v podstate je zhoda viacerých náhod. Až to tak malo byť. Asi áno. Sám mi povedal, keď to cítiš, nemáš čo riešiť. A proste keď to na nej videl, ako sa chovala, ako vystupovala, to, čo z nej vyžaruje všeobecne, tak povedal, že áno, to je žena, ktorú si vezmem. Bolo to premyslené. Už som mal aj prsteň, však nič na tom nie je. Jak už prišlo na to, už bola svadba, tak už som celý deň chodil s tým prsteňom v saku. Že ja som už videla, že je taký nervózny a dopotený a ja, že čo sa deje, že chudák, že už asi má dosť, alebo čo? Z celej svadby. No a zrazu prídem, že hádzanie kytice, ja som sa postavila nakoniec, že čo, že ja to nebudem chytať, že však ja nikdy ani po chodníku, keď prejdem rovno, tak zakopnem, že čo ja akú kyticu môžem chytiť. No. A zrazu príde Julka za mnou a mi podáva kyticu a ja jej hovorím, že čo s ňou mám robiť, Julka? A ona, že však sa otoč, Ema. Oj, láska. Ty si krásna. Celý život je cesta. My celý život niekde kráčame, niekde sa zastavujeme, meníme smery, uvažujeme nad sebou, nad svojim okolím. Manželstvo to nie je vrchol lásky. To je nová etapa života, ktorá je pred vami. Vy nastúpite dnes spoločne tiež na cestu. Môže byť kľukatá, môže priniesť rôzne životné situácie. Ani ja, ani vy neviete, čo je pred vami. Povieme, že len Pán Boh vie, keď to tak poviem, že iba Pán Boh vie, čo vás čaká, čo všetko vás postrehne v živote. A napriek tomu si myslím, že s Božím požehnaním veľa máte vo svojich rukách, ako sa na tej ceste budete správať jeden k druhému. Ďalší naroditeľ? Buďte spolu šťastní. A ja chcem pivo. Dajte si. Ani. Odkusni si z toho chlebíka, nevadí, už si to posral, v pohode.
Ty si mala dať, v pohode. Ďakujem. Odkusli si veľmi tesne pri sebe, čo znamená, že budú veľmi tesne pri sebe spávať v posteli manželskej. Vás chrániš, ktorého som teraz. Can't seem to get away from it. Got to break free from all this bad luck that's been following me. And it's time to move on. It's just a little too long now. A život je veľmi ťažký, život je boj a takisto manželstvo je len o tom vzájomnom porozumení a chcení porozumieť toho druhého. Ja by som im rád poradil, nech si pamätajú tie veci, ktoré boli pekné, pretože ich nie je málo a nech vďaka nim zabudajú na tie veci, ktoré sú ťažké a škaredé, pretože tých tiež nie je málo. Krása práve toho manželského vzťahu je presne v tom, že vďaka tým krásnym veciam zabudám na tie ktoré sú zlé. No a nech na to myslia práve vtedy, keď tá chvíľa bude ťažká. Na ničom tak nezáleží ako na láske v živote, vôbec ani na peniazoch, ani na ničom, iba na tej láske medzi dvoma ľuďmi. A oni ju majú, čiže je úžasné. To je